Poslanec Polák. Ďakujem pekne za slovo. Pre mňa je to nepredstaviteľné. Je 9.12.10.22 a v pléne Národnej rady nikto z koalície nesedí. Rokujeme teraz o bode 200 eur na dieťa na zvýšenie pomoci pre rodiny a žiaden sociálny demokrat v tejto sále nesedí, aby hovoril o tom, že ako sociálny demokrat chce naozaj to sociálne pre tých ľudí. Ale keď sa tu schvaľujú samoamnestie na mieru pre všetkých koaličných poslancov, a ak teda nevyšlo, tak my to upravíme ten zákon, ale prídu tu všetci, dokonca tu prídu ešte navyše, hoci by tu nemali byť, alebo keď sa schvaľujú doživotné renty, alebo 23% dane, kde si ešte na konci potom zatlieskajú, ako dobre sme tým ľuďom vybrali z tých peňaženiek, tak vtedy sú tu všetci do nohy. Vtedy sú do nohy všetci, či zo Smeru, z Hlasu alebo z SNS, keď idú ľuďom do peňaženky. Ale keď príde opozícia, a je absolútne jedno, kto by s tým prišiel, či PSK, KDH, my zo Slovenska, že ideme dať do peňaženiek ľuďom peniaze, tak nikto z koaličných tu nie je. A to si hovoria, že sú sociálni demokrati. Toto je naozaj nepredstaviteľné, že by koalícia pri návrhoch zákona, ktoré škodia Slovensku, tu dokonca ešte tlieskali 23% daniam, a keď sa tu ide pomôcť rodinám, tak tu nikto nevie prísť ani argumentovať, že prečo nechcú tým ľuďom dať. Však nech prídu do tohto plena a nech povedia, že prečo nechcú 200 eur pre dieťa, na dieťa zachovať. Nech prídu, nech povedia. Slovenky a Slováci, táto vláda vám ešte viac z tých peňaženiek zoberie, tak budúci rok to bude naozaj peklo pre vaše peňaženky.